vrčíš teraz, keď som mal krásny sen. Snívalo sa mi, že škola začína o 9:00. Ale Peťko, čo je to? Vstávať. No tak, synček, toto robíš každé ráno. Aspoň raz, keby si mi urobil radosť a vstal sám, bez nútenia. Veď je iba 6, mama. Zvonil o hodinu skôr. Asi sme ho večer zle natiahli. Dobre som ho natiahla. Na 7 hodín. Vidí sa mi, že tu niekto hýbal ručičkami. Priznaj sa. Ešte aspoň minútku, mamička, mamulienka, najlepšia na svete. Ale naozaj len chvíľočku. Keď sa vrátim, nech už si hore. Musíš sa umyť, poriadne naranejkovať, umyť zuby, aby si neprišiel neskoro do školy. Mám plán a potom sa budem hrať na mobile. Peťo, ty si ešte v posteli? Prečo neposlúchaš? Spíš, ako by bola polnoc. Už aj z postele. Jujuj, mamička, pozri sa, veľmi ma rozbolel zub. To istotne preto, že som sa tak rýchlo zobudil. Napíči ten zlý budík. Zlý! Chudáčik Peťulko, takto predsa nemôžeš ísť do školy. Veru nie, chalani by sa mi vysmievali. Budem si ho orievať všetko pri radiátore a zub iste prestane bolieť. Neviem, čo by som si v škole počal. Au, tá bolesť. Šklbe to v celej hlave. Šklbe? V celej hlave? Peťko, to takto nemôže ostať. Kdeže zohrievať šatkou? To nestačí. Musíme ísť k zubárovi. Pán zubár ho vytrhne a bude po bolesti. Tak chlapček vstávať. Čím skôr bude ten zub von, tým lepšie. Pomôcť, ja nechcem ísť k zubárovi. Mami! Predstav si, to je čudné. Už ma takmer nebolí. Vlastne už ma vôbec nebolí. Ani trošku. Asi som ho preutol, ja som ho preutol. Strašne ma začalo bolieť brucho. Chudáčik Peťulko, takto predsa nemôžeš ísť do školy. No to veru, ešte aby som tam odpadol. A mňa to tak strašne bolí. Toto mi už určite vyjde. Peťko, to takto nemôže ostať. Musíme okamžite zavolať sanitku, aby si išiel do nemocnice. Aby ti operáciu spravili operáciu. Ešte aby ti ten zub roztrhol čreva. Rýchlo sa poobliekaj. Idem zavolať sanitku. Mami, rýchlo musím ísť na WC. Predstav si, to je čudné. Už ma takmer nebolí. Vlastne už ma vôbec nebolí. Ani trošku. Asi som ho pustil do záchodu. To je naozaj čudné, len aby ťa o chvíľu nezačalo zas bolieť brucho. Čo keby sme predsa len zavolali sanitku? Nech to aspoň skontrolujú. Napíšem ti ospravedlnenie. Neboj sa, mama. Moc je celkom preč. Už úplne prestala. Jaj, už je toľko hodín. Prosím, priprav mi raňajky. Ja sa za ťa umiem. Dúfam, že si vyliečený navždy. Pozrime sa na nášho Peťa. Pekne sa vyčiatkal v studenej vode a je ako rybička. Však Peťo. A som vlk ako hladný. Joj, teraz som hladný ako vlk. Tak rýchlo raňajky a šup do školy. Zajtra mi to vyjde. Detičky, škola je veľmi dôležitá a preto sa jej nevyhýbajte ako Peťo. Koniec!